Že už kedy ideme? Edvinka, ešte pol hodinky neprešlo. Už je zapnuté, hej. Klasicky naspievač s pištolom, no? Hej. Matejko, poď na bok. Tak, tak. Matej. Tu, natiahnuť. Dozadu a pustiť. Tak. Obdaj oči otvor. Vidíš, že si strieľal? Nevidíš. Celá pravá strana. Pravo dole. Hej. Vyber zásobník. Dobre, toto slač. A cvakni. Tak. Pravo dole som išiel.